and action. Legnáva tam líška s Bohom dá. Legnáva Poliak tam z brehu máva. Rusnáčky na dvore pospevujú. Chlapci čo zapravujú. Od severa Poprad z juhu Šťava. Vrchy voda na holiach, tichá tráva. Rusnáčky na dvore pospevujú. A zvery sú tu rôzne. Miriam chce na trubači ležať v tráve. V jarku nohy zmáčať, blížnou horou kráčať. Rusnáčky na dvore pobehujú. Chlapci nad ich ojmi. Prosím vás, jak se dostanu na Maguru? Až to tam. Pritom rostou výtečné čučoriedky. Musíte zejти dolu breho, tam deša Poprad krúty. Potem pôjdete dolu a fullem hory a hory. Starosta má interneta. Starosta má interneta. Rusnáčky na dvore pospevujú. Senzačné sú tu letá. Legnovské letá. Senzačné letá. Legnovské letá. Senzačné letá.
Takže predstavujeme divákom Petra Jenčíka alias Jencuľa, bývalého člena legendárneho dua Capricorns, ktorý je v tomto čase už na hudobnom dôchodku, ale stále tvorí. Predstavil nám svoju pieseň Legnava, ktorú venoval krásnemu kraju, odkiaľ pochádzajú predkovia jeho priateľky Miriam. Takže Peter, čo ťa viedlo k zloženiu tejto skladby? Je to kompozícia, ktorá vznikala už vlastne v týchto pekných malebných kulisách tohto fotára Legnavského. Bol to vlastne nevinný nápad, ktorý postupne prinášal stále krajšie a krajšie plodiny melodicko-harmonické. Do toho vznikal takýto nevinný textík, ktorý opisuje jednotlivé krásy tohto kraja. Breh Trubač, ktorý momentálne nevidíme v zábere. Ďalej sa tam spomína starosta, jeho internet a všetko vlastne, čo miestnych ľudí trápi. Ďalšia otázka bude, spomínaš, že bol to taký nevinný nápad. Si istý, že za tým nebolo ani deci vína? Neviem, drogujem veľa často a teší ma to. A môže byť, že za tým boli aj drogy. Ale myslím si, že tá primárna inšpirácia vychádzala hlavne z tohto veľmi pekného prostredia. Ale keď sme pri tých drogách, predpokladám, že od acylpirinu nič tvrdšie tam nebolo. To si necháme mimo kamery. Dobre. Ešte mi položte ďalšiu otázku. Ďalšia otázka bola, aké sú vaše plány do budúcnosti? Plánujete niekedy reunión dua Capricorns, alebo plánujete nejaké iné hudobné počiny a ako pristupujete k vlastnej tvorbe? Začnem od konca vašej otázky, tak svojej tvorbe sa venujem priebežne. Nechávam to samozrejme voľne plynúť a keď sa zjaví nejaký nápad, chopím sa ho a rozvíjam ho ďalej. Čo sa týka reuniónu dua Capricorns, tak všetko je otvorené, aj keď v blízkej budúcnosti nevidím veľké šance na spolupôsobenie s bývalým kolegom. No a popri tom sa venujem aj perkusiám a v súvislosti s tým pôsobím v nepomenovanom zoskupení, jednom košickom. Takže som aktívny a ten dôchodok, ako keby sa vraciam z toho dôchodku opäť do aktívnej činnosti a pulzujem hudobným životom. Áno. Ako sa cítite na svoj pomerne vysoký vek? Cítim sa oveľa staršie, ak myslíte, že sa cítim. No, ale musím vám povedať, že vyzeráte ešte staršie. Ďakujem. Berte Moje to poloniny sa vám kláňajú. ako kompliment. Tak, Moje poloniny sa vám kláňajú. Takto, výborne. Ďakujem za rozhovor, váš čas vypršal. A poprosím potom tantiemy. OK, sme vám veľmi vďační. Túto pesničku budeme samozrejme pod vašim copyrightom prezentovať na YouTubeovi celému svetu. A samozrejme tento rozhovor je ako súčasť tohto copyrightu, za ktorý nemáte nárok na žiadny honorár. Takže my vám ďakujeme a prajeme veľa úspechov v ďalšom živote aj medzi týmito nožkami. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Majte sa pekne. Ahojte. Ahoj, mami.